Čaute ľudia u môjho ďalšieho super videa. Dnešné video je túr môjho sveta a domu. Užite si video. Takže, toto je môj svet, dnes som si postavila dom a natočila to. Smutná vec je, že sa mi to video neuložilo. Takže vám urobím túr veci, ktoré sa zmenili. Plochu som nechala takú istú, iba som zničila nejaké bloky, poukladala veci do čestiek a postavila si dom. Zatiaľ ešte nemám okná v dome. Ani žiadne veci, iba posteľ. Plánujem tam moje česky premiestniť. To urobím až v ďalšom videu. Takto to zatiaľ vyzerá. Strechu som urobila nad 2 bloky, lebo inak by som nemohla skákať. Tu si dám moje veci. Aha, a vonku nám aj vyrastol nový strom. To je mega super. Toto je všetko na dnes. Toto je môj svet a dom túr. Ďalšie video bude dlhšie než toto. Len dúfajme, že sa mi to video nestratí, haha.